Račiansky tanečný klub H&T Dance Group zorganizoval športové hale na pasienkoch s príspevkom od miestneho úradu Rača už 9. ročník tanečnej súťaže H&T Cup. Prišlo množstvo tanečných skupín zo Slovenska i Česka. Svoj tanečný talent ukázali malé detičky v predškolskom veku, ako aj skúsení tanečníci juniorských skupín, ktoré sa už môžu píšiť niekoľkými úspechmi. Počas soboty 10. novembra sa na pódiu v bratislavskej Hunt Arene predstavilo celkovo 44 skupín zo Slovenska aj Česka, ktoré predviedli dokopy až 134 choreografií. Diváci si vychutnali rôzne tanečné štýly a vekové kategórie, od rozkošných rozprávkových tančekov malých detí až po sexy choreografie mladých slečien. Medzi návštevníkmi sme našli aj račianskeho starostu Petra Pilinského, ktorý je na račiansky tanečný klub H&T právom hrdý a ak mu to povinnosť dovolia, nevynechá ani jedno ich vystúpenie. Tento rok máme okolo 900 tanečníkov a od rána od 8. tancujeme až do neskorých večerných hodín. Prekážky sú také malé, ale vždy odstraniteľné, takže je to fajn. Porodcovia, medzi ktorými sedel aj skvelý tanečník Tomáš Surovec, hodnotili tohtoročnú úroveň tanečníkov pozitívne. Kvalita není úplne zlá, ale strašne vidieť rozdiely, napríklad už len čo sa týka Českej republiky a Slovenska. Dosť trénerov asi podceňuje vzdelávanie. Čiže určite by som odporúčal vzdelávať sa a aby sa tá úroveň tanečníkov ich zverencov posúvala tou správnou cestou. Nedá mi iné, než nesúhlasiť. Veľmi sa ale zabávame tento večer. Choreografie sú nápadité, ale možno ešte s nejakými novými skladbami. Stále sa opakujú tie isté námety, lebo každý je rovnako inšpirovaný, čo práve fíči Beyoncé, Christina Aguilera. Máme určitý tech beat, tech house, techno beat, takže to je veľmi populárne. Takže možno tak nejak ináč sa zamýšľať, ako spraviť tú choreografiu a bude to výborné. Hostitelia sa stali najúspešnejším klubom dňa, keď získali celkovo 8 prvenstiev. Najvyššie hodnotenie zo všetkých vystúpení a cenu starostu Rače Petra Pilinského napokon získala choreografia Antické Grécko od tanečníkov z bratislavského klubu Halo Halo. A teraz si vychutnajte víťaznú choreografiu v kategórii HVK v prevedení račianskeho H&T s názvom Burlesque.